služobníci sme ho priniesli v tento spásonosný, preslávny a prekrásny deň Paschy pred Tvoju velebnosť na oslavu slávneho skriesenia Tvojho Syna, nášho Pána Ježíša Krista, ktorý nás vyslobodil z pevných pút podsvetia a dal nám výjsť pod večného otroctva nášho nepriateľa na slobodu. Nás, ktorí sme tento chlieb z úctou priniesli a budeme z neho jesť, učiň hodnými Tvojho nebeského požehnania a svojou mocou nás zbav každej bolesti i neduhu a všetkým nám daruj zdravie, lebo Ty si prámeň požehnania, darca uzdravenia a my Ti vzdávame slávu Otcovi, ktorý nemá počiatku, spolu s jednorodeným Synom i Tvojim presvetým, dobrým a životodarným duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane Ježišu Kriste Bože náš, zhliadni na tieto mesité pokrmy a posväť ich. Ako si posvetil baránka, čo Ti obetoval Tvoj verný Abraham, baránka, ktorého Ti zo stáda obetoval Abel, a vykrmené tela, ktoré si rozkázal pripraviť pre Tvojho márnotratného syna, čo sa vrátil k Tebe, ako sa on stal hodným nasýtiť sa Tvojou dobrotou, daj, aby sme sa aj my s radosťou nasýtili z týchto darov, ktoré si Ty požehnal a posvetil, lebo Ty si pravý pokrm a darca každého dobra a my Ti vzdávame slávu s Tvojim Otcom, ktorý nemá počiatku, s presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vládca, Pane Bože náš, stvoriteľ a pôvodca všetkého, požehnaj maslo, syr, vajíčka i ostatné pokrmy a zachovaj nás v Tvojej milosti. A keď budeme jesť týchto darov, ktoré nám dávaš nezišne, nasýť nás Tvojou nevyslovnou dobrotou, lebo Tvoja je moc a Tvoje je i kráľovstvo, i sila, i sláva, Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Okropením svetenou vodou sa požehnávajú a posvedcujú tieto pokrmy v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Да воскреснет Твои расточатся врази Его, не добежать от лица Его, ненавидящие Его. Пасха священная нам здесь показася, Пасха новосвятая, Пасха таинственная, Пасха честная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха видная, Пасха двери райские нам отверзают. Пасха, сила освящающая, яко исчезнем, да исчезнут, яко таится огня. Придите, отведите ядрене глаголице. Amen. Hristos voskres. Máme slávu pro Ježíša. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Hristos voskres. Mene Otca
Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Kristus voskres. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Kristus voskres. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Kristus voskres. Amen. Kristus voskres. Seba záporov, teraz dávajte pozor na žlčníkové záchvaty, dobre? A s radosťou doma spievajte Kristus voskres a celých 40 dní toto ohlasujte s radosťou celému svetu. Kristus voskres! Kristus voskres! Kristus voskres! Kristus voskrese iz mŕtvych, smrtiju smrt poprav, Isušim v hrobe život daroval. Kristus voskres!